Vláda prijala konsolidačné opatrenia s vyjadrením, že sociálny štandard bude zachovaný. O aké zmeny ide a skutočne to bežný občan nepocíti, ako to tvrdil Peter Pellegrini, to je otázka na Jozefa Mihála, bývalého ministra práce, ktorý je dnes europoslanec. Vítajte v relácii do slova. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Mihal, tak čo hovoríte na deklaráciu vlády? Oni to opakujú niekoľkokrát, aj Robert Fico to často hovorí, že sociálne štandardy budú zachované, že to táto vláda garantuje. Tak čo hovoríte na tento výrok? Tak to je veľmi také povrchné, povrchné tvrdenie pána Fica. Sociálne štandardy zostanú zachované, pretože dobre, ak si niekto pozrie, čo teda dostanú dôchodcovia napríklad a že zostanú daňové bonusy pre rodiny, že to zatiaľ nikto nezrušil a teda, že to tam pribúda aj tá tzv. pomoc s hypotékami, tak na túto chvíľu sa dá povedať, že sociálne štandardy zostanú zachované, no k čomu sa dostaneme určite neskôr, tá deštrukcia druhého piliera to vlastne znamená, že očakávané sociálne štandardy strednej a mladšej generácie teda určite nezostanú zachované, pretože pri takomto pláne Roberta Fica zlikvidovať časť, zobrať časť dôchodkových úspor strednej a mladšej generácii, to znamená, že sociálne štandardy tej mladšej generácie určite budú nižšie, mm -hmm. uh, ako si pri všetkej úcte a pri všetkom rešpekte uh, sami predstavovali a to už doteraz nemali teda žiadne veľké očakávania, čo sa týka dôchodkového systému, tak po týchto krokoch uh, očakávania mladšej generácie o ich dobrom dôchodku padajú úplne uh, na zem. No poďme teda k druhému pilieru, keď vy ste to už aj otvorili. Dalo sa asi očakávať, že s tým táto vláda bude hýbať práve preto, ako poznáme Roberta Fica a často sa tam diali zmeny, najmä pri druhom pilieri. To opatrenie je, že sa zníži percento z 5,5 na 4 a z toho sa má vykryť teda dôchodok k súčasným dôchodcom. Keď sa na to pozriete, pri týchto vyhláseniach Roberta Fica, že tu musí byť nejaká solidarita, tak čo vlastne to opatrenie znamená v praxi? Vy ste to už naznačili, že niekomu sa pomôže a niekomu sa vlastne zoberie. No, Výborne, musí to byť solidarita a tá tu dajme tomu pri tom doterajšom nastavení do druhého piliera aj, aj bola, aj keď sa o tom dá dlho diskutovať, ale ak teda si mali mladší a stredná generácia odkladať 6% zo svojich povinných odvodov na svoje osobné dôchodkové účty a z toho mali mať financovanú významnú časť svojich budúcich dôchodkov, tak to práve bola tá medzigeneračná solidarita, pretože dnešná situácia je taká, že tá stredná generácia tzv. husákových detí, ľudí, ktorí sa narodili po roku 1970, veľmi silné ročníky, uh -huh. dnes sú v najlepšej kondícii, sú to 40 -tnici, 50 -tnici, ktorí dnes v celku dobre. Zarábajú, majú vybudované svoje postavenie, svoju kariéru a platia pomerne vysoké odvody na to, aby súčasní dôchodcovia mohli mať na to, ako, v akej sme celkovej kondícii ako Slovensko, ako naša ekonomika, na to, aby mohli mať naši dôchodcovia celkom slušné dôchodky. Dokonca aj 13. dôchodky vo výške tých 300 eur, dajme tomu. Ale, ale, e, ak si táto silná generácia husakových detí nebude šetriť na svojich dôchodkových účtoch v druhom pilieri a spolhanie sa na štátny systém prvého piliera, tak v čase, kedy oni o 10, o 20 rokov pôjdu do dôchodku, a to všetci dobre vieme, vrátania Roberta Fica, aký máme na Slovensku generačný problém, vieme to, takže keď tí, táto generácia súčasných 40-tnikov, 50-tnikov pôjde do dôchodku, tak práve takýmto zrušením tej medzigeneračnej solidarity, znížením odvodov do druhého piliera, oni budú mať dôchodok o mnoho nižší, relatívne o mnoho nižší, ako majú súčasní dôchodcovia. No Čiže tá solidarita tomu. tu bola, ano, ale tá lebo, solidarita keď sa, sa ruší. O dôchodcoch, tak ako, treba myslieť na tú demografickú krivku. To určite. tak, to je holý fakt. A treba si myslieť aj na to, že nám mladí odchádzajú do zahraničia. To je ďalší fakt. Ale napriek tomu, keď sa to 5,5 na 4 je to naozaj také výrazné číslo? Áno, naozaj je to také výrazné číslo, lebo potom akom si nábehu keď si predstavíme, keď si porovnáme, že malo to byť 6%, a teda budú to trvalo len 4%, tak vlastne o tretinu z nejakého balíka, ktoré som si mohol nasporiť, z ktorého by som si aj investovaním vytvoril nejaký kapitál na svoj mm -hmm. budúci dôchodok, tak ten balík, ten balík bude o tretinu menší. O tretinu, o nie o 5%. Jednoducho o tretinu z toho balíka, jedna tretina bude preč takýmto nastavením. A to je veľa. To je veľa. Ja som to nepočítal, ale mnohí iní ekonómovia a ľudia, ktorí robia oranžovú obálku, odborníci, ktorí tomu veľmi dobre rozumejú, spočítali, že to hlavne pre mladých ľudí bude znamenať o desiatky, možno o 100 eur nižší dôchodok v budúcnosti. Postihnutú budú hlavne mladí, ktorí majú, ktorí majú pred sebou ešte veľa rokov dôchodkového sporenia, ale teda s nižšími odvodmi. Postihnutí budú samozrejme najmä tí, ktorí majú nadpriemerný príjem, pretože ten systém je nastavený tak, že v prvom pilieri vám ten štát neprizná z tých vysokých odvodov taký dôchodok, aký by ste akože kvázi mali mať, lebo platíte vysoké odvody. Tam sa práve prejavuje tá solidarita s chudobnejšími, s menej zarábajúcimi, ale v druhom koľko si z toho vysokého príjmu odložíte, našetríte, preinvestujete, tak toľko aj máte. Čiže doplatia hlavne mladí doplatia hlavne tí, čo nadpriemerne zarábajú. A tak zdá sa, že pánovi Ficovi je to jedno, veď Ale povedal si, že strane, to nie sú jeho voliči. My vieme, že dôchodcovia sú často ohrození chudobou. To bol predsa argument mm. aj pri tom, keď sa ten jednorazový príspevok zvyšoval zo 150 na 300 eur, že tu máme proste skupinu ľudí, ktorí majú naozaj veľmi ťažké časy. Či to nebolo nevyhnutné, to, čo vláda urobila? Nebolo to nevyhnutné, je to jednoducho ich politické rozhodnutie. Oni, oni si na tomto urobili kampaň, z tohto pohľadu plnia svoje sluby. Čo to je z tohto pohľadu v poriadku. Výsledok je jednoducho taký, že priemerný dôchodok na Slovensku sa dnes šplhá niekde ku 700-750 eurám. Ja ho síce nepoberám, ale mám moju, mám, mamu vidím, čo je chodí na účet. Máme doma 93-ročného nášho detka, takisto vidím, čo mu chodí na účet a to sú tzv. Pritom starodôchodcovia, ktorí doplatili v minulosti na tie strašne slabé valorizácie, teraz mali pridané, toto no, je samostatná debata. Mm -hmm. Ale jednoducho, hlavne tie novo priznávané dôchodky sú naozaj, naozaj veľmi v výške, to nech nikto nepovie, že nie. A pokiaľ k tomu ešte príbudne vlastne 600-eurový 13 dôchodok, ktorý bude vyplatený takto o rok, tak nemyslím si, že dôchodcovia sa majú na čo sťažovať v porovnaní napríklad s mladými rodinami, kde nemáte kde bývať, kde musíte uživiť seba, musíte uživiť deti. Mimoriadne ťažkú situáciu majú osamelí rodičia, ľudia, ktorí strátili prácu. Áno, na tých sa ako keby zabúdam. Vrátim sa ešte k minimálnym dôchodkom. Tam síce žiaľ Matovičová, Hegerová vláda pozabudli na túto skutočnosť, že treba tam pridať. Stalo sa to až vo finále, ale stalo sa. Čiže aj tie minimálne dôchodky sú dnes nastavené relatívne veľmi slušné. Nemyslím si, že dôchodcovia sú tam najohrozenejšia skupina v našej republike v porovnaní s inými skupinami ľudí. Poďme ešte k tomu, či vôbec potrebujeme druhý pilier a prečo vlastne máme druhý pilier. Možno toto to je tiež dôležité vysvetliť, pretože je plný neistoty, treba povedať. Viackrát doňho vláda siahala, nejakým spôsobom ho menila. Neboli jasne nastavený od začiatku až do konca. Často sú tam nejaké turbulencie. A sú krajiny, ktoré nemajú druhý pilier, tak my potrebujeme vôbec mať druhý pilier? <tipotlíky> každej európskej krajine, fakt v každej európskej krajine, okrem toho nejakého štátneho systému, dôchodkovej nejakej štátnej schémy, máte ďalšie doplnkové dôchodkové schémy, postavené najmä na tom, že zamestnávateľia prispievajú Čiže sú tam silné tretie piliere napríklad v porovnaní s tým našim. A ja teda sa necítim byť ako prepačte nejaký veľký odborník na investovanie, na to sú tu múdrejší. Stačí si pozrieť štúdiu, ktorú v roku 2019 napísali pán Odora, pán Povala, a tam je veľmi jasne ukázané, ako to je, ako by to malo byť nastavené. A hlavne to, čo sa pýtate, oni tam veľmi pekne rozoberajú situáciu v niektorých ďalších európskych, ale aj mimoeurópskych krajinách, tých, ktoré sú pre nás príkladmi, ako by ten dôchodkový systém mal vyzerať. A ten dôchodkový systém by mal naozaj stať na viacerých nohách. Pretože ten priebežný systém veľmi závisí jednak od politických rozhodnutí a aké sú na Slovensku, to je škoda komentovať, ale závisí fakt od tej demografie. Je to priebežný systém. A keďže my vieme, my jednoducho vieme, že na Slovensku sa rodí málo detí a je to dlhodobý trend, tak O, znova to opakujem, tá súčasná stredná mladšia generácia bude mať v čase, kedy pôjdu do dôchodku, bude mať obrovské problémy, že kto im tie dôchodky zaplatí. A preto je dôležité, aby existovali tie sporiace schémy, druhý, tretí pilier. Naozaj sa báme aj o tom tretom pilieri. No presne, Naozaj ako sa, ako báme sa báme obytať. o tom, prečo štát napríklad zrušil alebo sú marginalizované minimálne nejaké daňové výhody, ak si niekto dobrovoľne sporí na dôchodok. Prečo toto nepodporujeme? Jednoducho na to sa kašle pán Fico a spolu oni videli len ten absolútne krátkodobý cieľ, efekt, aby tí súčasní dôchodcovia boli spokojní na úkor toho, že si jednoducho prejedáme budúcnosť. No ono treba povedať, že štát vie o pár rokov, koľko mu príde dôchodcov do systému. Vie to aj veľmi presne. 30-tnikov, 40 -tníkov, vie to presne. A Teraz, keď nás počúva 30-ročný, 35-40 ročný človek a pokojne aj starší, ktorý počúva, čo sa bude diať s druhým pilierom, tak čo by mal robiť, aby si zachránil svoj dôchodok? Lebo niekoho sme mohli naozaj vyplašiť, tak čo by ste mu... No, môli... pozrite sa, ako keď to poviem úplne pragmaticky, akože úplne na rovinu to poviem, hej, nebudeme sa tu na nič rať. Skratka, platiť odvody do súčasného systému sociálnej poisťovne, ak sa ma niekto spýta, či je to fajn, tak poviem, že nie je. Pretože niekto má, povedzme, 1500-2000 eurový mesačný hrubý plat. Prepačte tí, ktorí máte nižší. Ja sa teraz obraciam hlavne na tí, ktorí majú aspoň priemerný plat. Platím z toho pomerne vysoké odvody a viem, že keď budem starý, tak dostanem nejaký dôchodok vo výške, povedzme, 30% toho mojho hrubého, predošlého príjmu. Dnes dostávajú dôchodcovia 50% alebo 45%. Čiže za, tak, za takýchto podmienok Nehnevajte sa, ale ja ľuďom hovorím, áno, buďte dôchodkovo poistení, ale plate si, plate si to minimum na minimálny dôchodok, lebo ten je nastavený v pomere k odvedeným odvodom, nízkym odvodom, relatívne štedro lebo tam plní sociálnu funkciu. Ten náš systém je nastavený úplne, ale že úplne zle. Myslíte si, že to túto vládu zaujíma? Nie. Oni budú riešiť takéto pozlátka, 13. dôchodky, no fajn, aby, aby dôchodcom zalepili oči, ale to, že v tom dôchodkovom systéme máme spústu dier a nedostatkov, to nikto nerieši. Uvedomujú, uvedomujú si tí mladí ľudia napríklad to, že doba štúdia sa im na rozdiel od súčasných dôchodcov nezapočíta do dôchodkov. Boli ste 3-4 roky na strednej škole, boli ste 5, možno 6 rokov na vysokej škole. Keby ste boli ročník 70, povedzme, alebo 65, tak ako ja, tak tých 7-8 rokov by sa vám zarátalo do dôchodku. Ale tým mladým, ktorí majú dneska 30 rokov, 35, sa tá doba štúdia nezaráta. Čiže automaticky už len kvôli tomuto, budú mať o 150 eur nižší dôchodok, aký im by im vychádzal, keby boli starší, keby sa na nich týkal ten súčasný systém. V tom našom systéme je spústa hlúpostí. Invalidní dôchodcovia, najmä invalidní z mladosti. Myslíte si, že to bude Erik Tomáš riešiť? Ženy, ktoré vychovali deti a kvôli tomu majú nižšie dôchodky. Myslíte si, že to bude niekto riešiť? Tak aby sme Nikto. Vykašľú sa na to. Nekriudili je naozaj vo funkcii len krátko. Uvidíme. Postavte no, sa sebou. so mnou, že to riešiť nebude. Má pred sebou, nikdy sa nestavujem, bude možno, pišne, že niekoho vyzvete. Má zaviedol 13. dôchodky 600 eur a bude sa ešte prsiť, že zostali aj rodičovské dôchodky. Húra, alebo ich do toho dotlačila SNS. Každopádne uvidíme, čo minister bude to stať kopu peňazí. priniesie ďalej, ale neodpovedali ste mi na tú moju otázku že čo má robiť napríklad dnešný 40. No odpovedal som vám, odpovedal som vám. Má sa zachovať tak, aby tie odvody neplatil. To hovorím úplne na rovinu. Pretože žiadny solidný dôchodok z toho mať nebude. Ne, čiže to alebo aby platil nevazujú. odvody, tak aby mal minimálny dôchodok. To hovorím úplne úprimne. A keby ten dôchodkový systém bol nastavený správne, tak by som to nehovoril. Hovorím to nie preto, že by som sa snažil nejako prispieť k tomu, aby sociálna poisťovňa skrachovala. Lenže ten systém je nastavený zle. Tak nemôžete chcieť odo mňa, aby som ľuďom rozprával nejaké sladké reči. To nech rozpráva Fico. Ja im hovorím holú pravdu. Skrátka, systém je nastavený zle. Ak, sa, ak môžete, tak sa zachránte ak môžete, platte naozaj minimálne odvody a to, čo ušetríte si, odložte, investujte v nehnuteľnosti, pozemky, samozrejme slušné, alebo teda e, sporte si na súkromnej báze, ponúky je tu dosť, ja to nebudem robiť nikomu reklamu, ale ľúto mi je, že napríklad, a to znovu zdôrazňujem, že napríklad súkromné formy sporenia na dôchodok nie sú nejakým spôsobom daňovo zvýhodnené, pričom štátu by malo záležať na tom, aby si ľudia na ten dôchodok dobrovoľne sporili, keď už im to neumožňuje cez tie povinné odvody. Čiže myslíte na svoj dôchodok, aj keď máte ešte ďaleko do dôchodku, to je hlavne ten odkaz. Posuňme sa ďalej, pretože počuli sme aj to, čo hovoril minister Tomáš o tom, že 2%, ktoré boli predtým na mimovládne organizácie, by tentokrát mali prejsť a z toho by sa mal platiť ten rodičovský dôchodok. Počuli sme aj, aké boli názory v koalícii, nebola tam úplne zhoda na tom, čo by sa malo rušiť a nie. Ako to teraz bude s mimovládnymi organizáciami, 2% a to, čo sa mali financovať rodičovské dôchodky? Ja som to hovoril už pred nejakými dvoma, troma týždňami to veľmi zaťali. To je politicky veľmi citlivá téma. Robert Fico je dostatočne skúsený, aby vedel, kde treba potichu ustúpiť. Čiže z tohto vycúvali. Čiže mimovládne organizácie, predpokladám, dostanú svoje dve alebo 3 na tomto systéme sa nebude meniť nič. A keďže sa ozývali aj samotní dôchodcovia, ozývali sa Myslím, že SNS sa tam ozvala na poslednú chvíľu, tak sa vlastne nebudú meniť ani rodičovské dôchodky, aby náhodou sa niekto necítil dotknutý alebo poškodený. Čiže to je z tohto pohľadu v poriadku, len tým pádom, viete, toto nechajú na pokoji, ale tie peniaze musia niekde dostať, získať. To znamená, že vidíme ten balíček, ktorý je teraz v parlamente, skrátený legislatívny konaniach množstvo zákonov, ktorými sa zvyšujú dane, zvyšujú sa odvody, Odvod bank, ano, odvod z Ruskej ropy, druhý pírek, ktorý sme tu spomínali a tak ďalej. Zaujímavé je, že sa dvíha spotrebná daň na alkohol a tabakové výrobky. No viaceré skupiny volali potom, že tieto negatívne externality by sa mali viac zdaňovať. Ale zaujímavé je, že sa to netýka piva hmm. a vína. Že tieto, tento alkohol sa nedvíha, sa mu daň, ako keby to teda alkohol nebol. Ale keď sa pozriete na to, že sa ide dvíhať daň, keď potom volali viaceré organizácie a viaceré skupiny, tak to je asi dobrý krok, nie? To treba otvorene povedať, spotrebná dáň z alkoholu, z tabaku sa viac rokov už nezvyšovala. A viete, je niečo iné, DPH, niečo iné, spotrebná daň. DPH 20 vám vlastne automaticky vo výbere v tej sume ako takej stúpa, keď stúpa cena toho tovaru. Čiže ak nejaký výrobok stal 10 eur a DPH bola 2 eur, dneska ten výrobok stojí 15 eur, tak DPH sú 3 eur alebo 20 to nepustí. Ale pokiaľ ide o flašu alkoholu, tak tá suma spotrebnej dane bola fixná. Čiže ak 5 alebo 6 alebo koľko rokov sa tá spotrebná daň nemenila, pričom ale samotný ten základ, tá výrobná, alebo ako to povedať, cena tej flaše aj s tým bohumilým obsahom jednoducho šla hore, tak je logické, aby tá spotrebná daň šla hore. A to sa musí urobiť skratka, zmenou zákona. Čiže s týmto sa dá v podstate súhlasiť. To isté sa týka tabaku. No a čo sa týka piva, tak uh, môže to byť trošku lobing zrejme pivovárnikov. Netvrdím, že to tak určite je. Možno si chceme týmto podporiť domácu výrobu Urbanové. To som aj celkom rád, poviem, aj konflikt záujmov <laughs> ako konzument. No a čo sa týka vína, tak zase ako konzument v striedmi e, môžem to len pochváliť, pretože týmto sa vlastne dáva určitá podpora domácim výrobcom, lenže pozor, to zase nie je tak, že keď na víno nie je uvolená spotrebná dan, tak domáci výrobcovia vyhrávajú, veď tá spotrebná dan sa platí, ak sa platí aj z dovezeného vína. Čiže toto mi príde také trošku zvláštne, že naozaj na tom víne tá spotrebná daň nie je, ale, ale dobre, nemá zmysel o tom nejako veľmi polemizovať. Dôležité sú tie teda, iné dane potom. Poďme teda k ďalšiemu opatreniu, lebo súčasťou toho balíka je aj zvýšenie zdravotných odvodov. Tá sádzba sa má v prípade bežných zamestnancov zvýšiť z 10 na 11 a v prípade SZČO je to zo 14 na 15. Toto ale skôr pocítia asi zamestnávateľia, nie? No toto pocítia najmä zamestnávateľia. To 1% zvýšenie je účtovne na ich strane, lenže viete, ono sa to skôr či neskôr premietne do toho, že zamestnanci ten rást miest, ktorý sme tu predpokladali, bude nižší. Pretože ak zamestnávateľom takto zo zákona narástli mzdové náklady o to ďalšie 1% na zdravotné odvody, tak ten priestor na zvyšovanie miest ako takých majú tým pádom zúžený. My sa tu teraz nehrajme na to, že to akože ťažký kapitalista teraz bude mať o jedno auto ročne menej, lebo, si, lebo musí ako zamestnávateľ zaplatiť o 1% zdravotných odvodov viacej, tak firmy nefungujú. Skladka firma má svoju kalkuláciu, toto je jej profit, toto sú jej náklady, toto sú náklady na mzdy, áno, tie vstupy všetky rastú, logicky rastú aj mzdové náklady, všetko ide hore, ľudovo povedané, aj tie mzdy postupne idú hore, samozrejme s nejakým opozdením, no a tým, že z tých nákladov na mzdy musia dať viac na zdravotné odvody, tak menej zostane na rast zamestnancov v tých ďalších mesiacoch. Veď to budeme vidieť, aký bude rast hrubé mzdy v roku 2024-2025. To presne uvidíme. Preto mi napadlo to, čo teda povedal Peter Pellegrini, keď sa zavádzali, alebo teda vláda predstavovala tieto opatrenia, alebo on povedal, že to bežný občan nepocíti. A vy vlastne hovoríte v každom smere, že to bežný občan pocíti. No, politik si s prepačením môže povedať, čo chce a čo by teda radi počuli jeho voliči. Čiže pán Pelegrini veľmi dobre vie, čo hovorí, no ja tvrdím, že to pocítia ľudia, pretože napríklad aj ten zvýšený bankový odvod pocítia na tom, že poplatky v bankách sa nebudú znižovať, tie banky zarábať budú. Napríklad to, že sa zavedie ten zvýšený daňový bonus pri hypotékach. Zase namiesto toho, aby sa tlačilo na banky, aby tie úroky boli čo najnižšie. Nie, vlastne vláda im povedala, pokojne si chodte tak, ako ste si to nastavili, pokojne si aj zvyšujte tie úroky, však časť tých ľudí to dostane späť štát, čiže všetci to zaplatíme. V konečnom dôsledku všetci, aj tí dôchodcovia to pocítia na vyšších daniach, odvodoch. To sa skladka v tom celom mechanizme, ktorý sa volá slovenská ekonomika, prejaví na prímoch v podstate každého človeka. U niekoho viac, u niekoho menej. Ja som sa chcela opýtať, keď sme sa bavili o tých zdravotných odvodoch, že sa budú zvyšovať. Je problém, že sa to udialo teraz na konci roka. Takáto zmena práve preto, že firmy rozmýšľajú, aký bude rok a majú nastavené rozpočty. Máte pravdu, zodpovedná hlavne tie väčšie firmy, korporácie rôzne si tie rozpočty príprav dohodovo dopredu, čiže je to škrt, doslova škrt cez rozpočet na poslednú chvíľu tak budú s tým musieť nejako vedieť žiť. Skratka, budú musieť škrtnúť na nejakých benefitoch, ktoré možno chceli zamestnancom poskytnúť. Pretože oni skutočne majú naplánovaný objem tých mzdových prostriedkov, vrátanie rôznych benefitov, strávne listky, príspevky na rekreáciu, nejaké odmeny, 13. platy možno niekto dáva. Čiže keď zrazu do toho príde 1% zvýšenie zo zákona, mm -hmm. no tak tomu, tomu musia dať jednoducho prednosť a škrtnú v tom balíku, ktorý pripravovali pre zamestnancov na rok 2024 niečo čo iné. A zamestnanci dostanú niečoho menej. Pán Michal, vy ste teraz málo na Slovensku, pretože ste europoslancom a pravidelne lietate na zasadnutia Európskeho parlamentu. Ako sa vám pozera tak z diálky na kroky novej vlády? Nelutujete, že ste nakoniec v tom europarlamente? Lebo aj my, keď sme sa dohadovali na rozhovor, tak sme sa vlastne museli prispôsobovať tomu, kedy priletíte na Slovensko. No, pozrite sa, ľudia takto rozhodli. Hej, politik to nie je tak, že to ste vyštudovali, alebo to chcete byť. zkrátka. áno, uchádzal som sa od vodoru voličov ešte vo voľbách do Európskeho parlamentu v roku 2019, to, sú, to, to, je, to, je, pred 4 rokmi. rokmi. Koalícia PS spolu. Vtedy som bol ako prvý náhradník, bol som vtedy veľmi spokojný, pretože štyria naši zástupcovia za koalíciu PS spolu sa vtedy dostali do Európskeho parlamentu. Ja som im to rád doprijal. No a v roku 23, pred dvoma mesiacmi, som kandidoval do Slovenského parlamentu, čiže ponúkol som sám seba voličom, aby si mohli, keď chcú, zvoliť prípadne aj moju osobu. A so všetkou pokorou som prijal to, že ľudia si vybrali pána Fica, pána Danka, pána Šimečku a tak ďalej. Čiže ľudia rozhodli, ľudia majú, ja to rešpektujem. Samozrejme, ja mám svoj názor na to, čo sa v Národnom parlamente deje a myslím si, že som ho v tých predošlých minútach dostatočne pomenoval. Tí, čo sa tam dostali, nech teda za opozíciu teraz tak trošku poviem, nech teda zabojujú. Je to ich povinnosť voči voličom, ktorí ich tam dostali. No a ja sa budem snažiť čo najlepšie robiť prácu europoslanca v tých zvyšných mesiacoch, ktoré tam ešte zostávajú. Aj robím. 5 mesiacov je to, čo budete vlastne... Áno, áno. Hneď, hneď som sa pustil do práce. Napríklad som tzv. tieňový spravodajca za frakciu riňu, obnovnené Európu, pokiaľ ide o revíziu mandátu ELA, Európskej agentúry práce, ktorú máme ako jedinú európsku inštitúciu tu v Bratislave. Čiže po tých dvoch, troch rokoch jej fungovania sa prehodnocuje, ako je úspešná, ako sa jej darí, aký by mal byť ten ďalší vývoj. Čiže Európsky parlament v januári, februári vydá správu o tomto hodnotení a ja teda sa na tvorbe tej správy veľmi aktívne zúčastňujem, aj keď je to tak trochu vlak, kde už teda naskakujem do posledného vagónu udýchčaný, ale snažím sa aspoň trošku niečo vplyvniť. Vy ste teda náhradníkom Michala Šimečku a kandidovali ste teraz do Národného parlamentu zase za stranu demokratii. Ja viem, že vy ste tam boli ako nezávislí na kandidátke, nie ste súčasťou strany, ale napriek tomu asi sledujete, čo sa v demokratoch dialo. Eduard Heger sa dal funkcie, alebo teda opäť nekandidoval a predsedom je Jaroslav Naď. Ako sa pozeráte na túto zmenu? Je to prírodzená zmena. jaronať vo finále kampane najviac ťahal, reálne najviac ťahal tú kampaň, najviac zabojoval a prírodzene je v radoch demokratov najväčšia osobnosť rešpektovaná zvonku, ale aj znutra medzi členmi. Čiže je úplne logické a úplne správne, že kandidoval a že sa aj teda stal predsedom demokratov. Ja osobne to za seba hovorím ako podporu. Otázka teda je, ako bude demokratov viesť, pretože nebude to mať jednoduché. Demokrati sú síce veľmi zaujímavá strana, čo sa týka personálneho zloženia aj do šírky, aj do hĺbky. Je tam množstvo zaujímavých osobností a svojimi členmi pokrýva územie naozaj celého Slovenska a ďalší členov naberajú. To je veľmi sympatické. Druhá vec je tá stranická ekonomika, uh -huh. kde po voľbách zostali dlhy a žiadny štátny príspevok neprišiel. Čiže na Jarovi Naďovi veľmi záleží, ako sa s tým vysporiada, ako tie dlhy vyrieši a či získa peniaze. Jednoducho je to holá realita. Ano, na všetko potrebujete peniaze. Situácia, keďže ako sa hovorí, politika význam. je pánske huncúctvo. Skladka potrebujete na to peniaze. Nestačí len dobrá nálada, energia a množstvo členov, ktorí, ktorí tam teda sú ale potrebujete aj tú stranickú ekonomiku, potrebujete z niečoho platiť aparát, mať nejaký a organizovať tlačové konferencie, nejaké aktivity, platiť nejakú tú reklamu a potom hlavne akože aj vedieť, financovať ďalšie kampane. Čiže je na Jarovi Naďovi a jeho týme, ktorý si fakticky vybral a ktorý členovia podporili, aby tieto ťažké výzvy zvládli. Uvidíme, ako a sa A vy sa vidíte dariť. kde? O nejakú politickú budúcnosť? Predpokladám, že oni nejak uvažujete, budú aj voľby do Európskeho parlamentu. Ja sa vidím, viete kde? Ja som nezávislý, ale nerad by som slovenskú politiku opúšťal, ale v konečnom dôsledku zase opakujem rozhodnú voliči, koho si vyberú, toho budú mať. Uh, nechcem slovenskú politiku opustiť, pretože si myslím, že mám tejto krajine ešte čím pomôcť, ešte mám toľko energie, hoci mám už 58 rokov, ale o to viacej skúseností som nabral a poučil som sa z mnohých chýb, ktoré som aj ja urobil. Ja sa vidím v silnej stredopravej strane, ktorá možno na Slovensku v najbližších rokoch vznikne. Tam sa ja vidím ktorá vznikne. Máte nejaké informácie, že by sa nejaká mala tvoriť? E, nemám žiadne informácie a ak mám nejaké informácie, tak mám také, že žiadna nevzniká a sami vidíte, aj naši diváci, poslucháči vidia, že súčasná opozícia sa jednoducho nevie dohodnúť ani, ani na takej trivialite, ako zorganizovať protesty voči tomu šialenstvu, čo to rozputal Robert Fico, ale verím, že skôr či neskôr to konečne ľuďom, ktorí na to majú, zapne a že dajú hlavy dohromady a že vytvoria jeden nejaký silný, relevantný celok, lebo inak inak ten osud, pred ktorým stojí Slovensko, nezvrátime. Ale oni sa spojili predsa, nie? Progresívne je... Slovensko, za KDH budú mať spoločný uh... protest? Olano, alebo teda slovenským. Uh, vlastne. Nezdá sa mi, že je to dostatočne silný protest, pretože uh, veci vezmite, teda, teda ja teda uh, sa príliš nezaoberám otázkami okolo špeciálnej prokuratúry, skôr ma zaujíma ten druhý pilier, každý sme zameraní na niečo iné. mne teda napríklad konkrétne vadí, že tento protest má byť kvôli rušeniu špeciálnej prokuratúry. Jasné. Ale ten Ficov balíček s veľkou mašličkou nie je len o rušení špeciálnej prokuratúry, ale napríklad o likvidácii druhého piliera, o zvyšovaní daní a podobne. Ľuďom sa tu bude ťažšie žiť. Čiže niekomu záleží na tej špeciálnej prokuratúre. Ja samozrejme chápem, prečo. To je jasné. Takisto takýto protest má moju podporu, ale ten protest mal byť o mnoho šírši. Nerozumiem, nerozumiem, nerozumiem tomu. Kvôli, nerozumiem kvôli. presne tak. Mala kričať voči všetkým opatreniam, ktoré v tomto úvodzovkách balíčku sú. To nie je len rušenie špeciálnej prokuratúry. Je to samozrejme strašne dôležité kvôli k tomu, či budeme ďalej právny štát, alebo nebudeme. Ale veď predsa sa dejú aj iné veci, negatívne veci. Rozumiem, čo chcete povedať. A vy ste povedali aj pán Mihal, že ešte chcete fungovať v priestore slovenskej politiky. Tak to mám chápať tak, že keď budú voľby do Európskeho parlamentu, tak sa nebudete pokúšať cez nejakú stranu dostať sa do Európskeho parlamentu? To ja naozaj neviem, pretože je to veľmi časovo náročné. To, čo teraz zažívam na vlastnej koži, skutočne v pondelok letíte do Bruselu alebo Štrasburgu, V zásade vo štvrtok sa vraciete naspäť, trpí tým rodina. Ja mám dobre fungujúcu firmu, naozaj nepotrebujem byť závislý na nejakom tom plate europoslanca, aj keď je skvelý. Ja mám rozbehnuté svoje aktivity, mám tisícky klientov, ktorým samozrejme tiež záleží na tom, aby ma tu mali dať naďalej. Čiže sledujem a budem sledovať slovenskú politiku, možno najviac spomedzi ďalších europoslancov. Ale zároveň si teda budem robiť zodpovedne aj tú prácu europoslanca. Už som tu spomínal, tá aktivita pri tej Európskej agentúre práce. Ďalej je tam dôležitá agenda Európsky preukaz zdravotného postihnutia. Veľmi užitočná, veľmi užitočná vec. <laughs> pre tých, čo, čo si to nevedia predstaviť, tak si zoberte, že Rooming alebo Schengen. Hej? Tak Pre invalidných občanov toto presne bude znamenať ten mm -hmm. Európsky preukaz zdravotného postihnutia. Táto agenda tam beží. Pokiaľ niečomu viem pomôcť, tak veľmi rád pomôžem a vyhodnotím si to potom na jar, ako sa to dá sklbiť, rodina. E moja, moja práca, moja rozbudúce. profesia, ktorú, ktorú mám ako hlavnú profesiu, takže to sa ešte všetko uvidí stojíte pred tým rozhodnutím. Ale nedám ešte na záver neopýtať sa, pretože teraz ste v Európskom parlamente, tam to funguje trochu inak ako v Slovenskom parlamente. To vám teda poviem. A jednak tie frakcie, ale celkové fungovanie ako mechanizmus, myslím, ale chcel som sa opýtať aj na tú politickú stránku. Vy ste teda zažili slovenskú politiku z rôznych funkcií, aj z vládnych, štátnych funkcií, ale aj v opozícii, tak ako je teda v Európskom parlamente. Sám som mal inú predstavu, alebo ne, nemal som, nevedel som, do čoho vlastne idem, keď idem do Európskeho parlamentu a som úplne úžasnutý, to hovorím úplne úprimne, úplne úžasnutý, ale pozitívne prekvapený, ako sa pracuje v Európskom parlamente, pretože ja som zo Slovenského parlamentu bol zvyknutý na neustále hádky, škriepky, koalície proti opozícii, teraz mimoriadne schôdze na odvolávanie nejakého ministra, ja neviem, aké prekáračky, diplomaticky slušne povedané, škaredé veci, zkrátka, slovenská politika je veľmi hnusná a zákerná, ale na úrovni Európskeho parlamentu v podstate všetci ťahajú za jeden povraz. Tam neviete rozoznať, kto je koaličník, kto je opozičník, pretože v podstate všetci sú jedna koalícia a v podstate všetkým poslancom ide o to, aby tie dokumenty, smernice a tak ďalej, ktoré prechádzajú cez Európsky parlament alebo ktorých tvorí, aby boli čo najkvalitnejšie a drvivá väčšina poslancov sa snaží pozitívne prispieť k čo najlepšej výslednej podobe tých jednotlivých príjmaných dokumentov. Čiže tam sa pracuje veľmi tvorivo, veľmi konštruktívne, veľmi sa pracuje v zákulisí, čo nevidíte, ale prebiehajú tam rokovania mimo tých kamier, aby tie výsledné texty boli naozaj čo najlepšie. A veľmi záleží na tom, v akej ste zaradenej, v akej ste politickej frakcii a či vôbec v nejakej ste. Teda, aby to nevyznievalo, že tu budem kritizovať pani Beňovu a podobne, ale to, že smer troch smeráckých europoslancov vyradili z veľmi dôležitej frakcie sociálnych demokratov. Pre nich troch znamená osobne ťažké poníženie a vlastne znemožnenie reálnej práce, pretože tá práca prebieha na úrovni tých frakcií. Pred pár tu bola Dov tej To v žiadnej frakcii nie je, tak je na kolaj. Už to bolo v čase, keď boli vylúčení a ona vravela, že to neobmedzuje nejaké. No. <laughs> tak uh... Samozrejme, čo vám mala Máči povedať, čo vám mala povedať, tak aby to nevyznelo príliš arrogantne, som mesiac v Európskom parlamente, ale pokiaľ mám trošku nejaký rozum v hlave a fungujú mi oči, tak vidím, že pani Beňovu nevidím na tých rokovaniach a že skatka, a vidím, že ten vplyv, tie pozmeňovacie návrhy a podobne, tú tvorbu dokumentov máte pod kontrolou a môžete prispieť len a len vtedy, keď ste súčasťou nejakej frakcie. Môžete byť 5 europoslanec, môžete mať nejakú históriu aj nejaký rešpekt, ale reálne tvoríte tie európske dokumenty vtedy, keď ste v nejakej frakcii a keď ste pri tom, ako sa tie dokumenty tvoria. Keď ste mimo tých frakcií, ako pani Beňová alebo napríklad poslanci za republiku Úhrik Radačovský, tak v podstate, ak vôbec chodíte do toho Európskeho parlamentu, tak chodíte sa ukázať na hlasovanie, dáte si tam tú minútku toho vystúpenia, ktorá je nasnímaná na kamere, že niečo kriticky poviete, ale v podstate nikto vás nepočúva, robíte len divadielko pre vlastných voličov, ktorí nerozumejú tomu, ako to funguje, žiaľ, ale tú reálnu prácu vlastne nemáte šancu robiť. Čiže byť vo frakcii a relevantnej frakcii, a sociálni demokrati sú druhá najsilnejšia frakcia, to je veľmi, veľmi podstatné. Byť alebo nebyť je veľmi podstatné. Tak minimálne sme teda hovorili o Európskom parlamente, dôležitosti, ako tam teda vznikajú tie jednotlivé smernice. A takto pred voľbami je dôležité o tom hovoriť, keďže vieme, aká je účasť slovenských voličov uh, na Európskom Ak dovolíte, bolo. je strašne dôležité aj cítiť veľkú obavu v radoch poslancov a vedenia Európskeho parlamentu, ako tie voľby všeobecne dopadnú. Pretože dobre, v Slovácii tam pošleme 15 poslancov, tiež nebude jedno akých ale tých 700-750 poslancov, ktoré, ktoré, vygenerujú nové voľby, ktoré budú začiatkom júna, môže to dopadnúť na území mnohých štátov veľmi zle a môžu prísť do Európarlamentu rôzni extrémisti a ľudia, ktorým viac záleží na negatívnych opatreniach a na tom, aby sa zoslabila Európska únia, než naopak. Čiže je tam veľká obava, ako tie voľby dopadnú a o to zodpovednejšie k tomu musíme my prispieť. A neberme to prosím vás tak, že sme malá krajina Slovensko. Ja tam na vlastnej koži vidím, že slovenských poslancov rešpektujú, majú svoje slovo. A keď si vezmete zloženie Európskej únie potom, ako odišla Británia, tak tam zostali z veľkých krajín Nemecko, Francúzsko, dajme tomu Španielsko, Taliansko, ale inak všetky tie ďalšie krajiny spolu 27 sú hlavne menšie štáty, ktoré tam majú 10 poslancov, 20 poslancov, Slovensko teraz 14, uh -huh. čiže hlas tých malých krajín je naozaj dôležitý, pretože Európska únia sa z väčšiny skladá z tých menších krajín a ja vidím, aký rešpekt majú napríklad poslanci, ja neviem, z Litvy, z Estonska alebo Rumunni a tak ďalej. A takisto ho máme aj my, pokiaľ sme schopní sa tam ozvať a prispieť rozumne do tej diskusie. No tak za pol roka, alebo ako to vychádza súdu voľby, máme svoj hlas, tak určite treba aj zvoliť. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol europoslanec Jozef Mihal. Veľmi pekne ďakujem. Pekný deň.